Narodil som sa s 3 hlavami. No vidíte, zasa som pred vami. Zas mám naviac, už vo veku rannom. Plávam v liehu denaturovanom. A tak si na lieh zvykajú 3 hlavy. Nebojte sa, žiaden prípad naliehavý. Len sa držte mojej rady. Buďte v liehu a ste večne mladí. Mamičku lyžičku. Za ocinka čerpáčik. Spinkaj malý vás značík.